Astrálne cestovanie. Čo to je a ako sa dokážeš navodiť? Astrálne cestovanie je viac menej stav mysle, kedy dokážeš pozorovať seba samého alebo svoju situáciu z tretieho pohľadu. Je to viac menej psychologický stav, ktorý sa využíva na sebarozvoj, sebapoznanie alebo môžeš to využiť aj na analyzovanie rôznych tvojich životných situácií, ktoré sa ti stali a vyhodnotiť, čo sa stalo dobre, čo sa stalo zle, ako sa to stalo, po prípade, čo sa mohlo stať lepšie. No a toto astrálne cestovanie si dokážeš navodiť tak, že si láhneš na chrbát, ruku voľne vedľa teba, ešte predtým musíš maximalizovať ticho, minimalizovať svetlo, že teda zatiaľ žalúzie a snažíš sa čo najviac byť v tichej miestnosti. A potom, keď už ležíš na chrbte, ruky máš vedľa seba, zavrieš oči a začneš postupne dýchať. Musíš sa čo najviac snažiť uvoľniť a potom, jak dýcháš, tak vedome sa snažiť povoľňovať všetky tvoje svaly, ktoré máš na tele. Či už sú to svaly, stehna, ruky, hrudník, všetko musíš vedome uvoľniť, aby si sa tvoje telo viac menej čo najviac uvoľnilo a dostalo do tej úplne že nízky tep, aby sa už si myslelo, že ideš spať, ale ideš ešte astrálne cestovať. No a teda keď už si maximálne uvoľnený, že teda ležíš, tak sa ti môže stať, že začneš či už triasť, alebo začneš počuť v uchu také bzučanie a to je viac menej znamenie toho, že už si blízko toho. No a v tom stave nemôžeš sa teraz proti tomu bojovať, musíš sa nechať z toho znášať a viac menej, keď už cítiš, že si tak uvoľnený a zrelaxovaný, že ako keby to jeden taký bod na teba prišlo, tak to už je viac menej objavil si astrálne cestovanie. Vtedy môžeš otvoriť svoje vnútorné oko a prvý taký obraz, čo budeš vidieť, budeš mať pravdepodobne tvoju izbu a seba samého, ako ležíš v posteli. Ale keď už to bude robiť častejšie, môže sa ti stať, že si dokážeš prehrať tvoje rôzne životné situácie a zanalizovať tú situáciu z rôznych uhlov pohľadu, čo sa ti stalo a dokážeš poznať seba samého lepšie. A to je viac menej všetko. Toto bol 55. deň mojej 500 klikovej výzvy. Užívajte večer.